Jo, takže čaute ľudia, dneska to sú ďalšie videá, kde dneska som vytvoril tvorivý svet. A tu pri tejto dedine a tuto budeme stavať. Budeme tu stavať rôzne veci, čo vy mi napíšete do komentárov. Takže v podstate, čo vy napíšete do komentárov, ja to postavím. Môže to byť hoci kde, proste v jaskyni, môže to byť proste tuto pri vode, môže to byť aj proste niečo v dedine, môže to byť niečo aj na kopci a tak. Takže prvé, čo ja si sem idem postaviť, toto proste žiadny komentár nebol, ale ja si to sem postavím a potom už si budete môcť robiť, čo vy chcete. Ja si sem postavím svoj dom. Java to má inak. Uložené list. Neviem, čo to je. Toto je asi... Počkaj. Zhruba je to dobre uložené. Dobre. Dubový kmeň. Ja chcem brezové drevo. Je to brezové drevo? Brezový kmeň. Daj to sem a daj sem potom toto. To vymáš a daj sem ešte. A toto nie. Nie. Vrať to, počúvaj. A ešte tu. Postavíme si tuto niekde svoj dom. Kľudne by som to niekde postavil aj tuto. Takže môj dom bude 7x5. A kde ho začnem stavať? Začnem ho stavať niekde tu, kde sú tie kytky. Takže 1, 2, 3, 4. To nevychádza. Tak tu. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Takže to je základ nášho domu. Potom by som sem dal dvojku. Dal by som to takto. Takto proste okná. Sem by to potom dal okno jedno veľké. Vstup by som dal sem, takže toto nejako takto. Takto nejaký vchodík a potom toto dáme takto. Takto. Takto a ešte sem jedného. Bude také menšie okienko. Dobre, fajn. A ešte by som dal ešte podlahu. By som dal z tohto dreva. Takže takto. Takže takto nejako. Tak. Tiež vás táto hra Minecraft tvorivosti úplne uvoľňuje. Napríklad, keď som to hral v Survivori, tak ja som bol také napätý, že proste som nenávidel tie noci. Ale keď je to proste v Survivor, teda v kreatíve, viete si to pekne postaviť veci. Je to podľa mňa skvelé. Aké si dáme dvierka. Ja by som si dal tieto tiež z brezového dreva. Jak odídem? Jak odídem z tohto, kámo? OK. Potom by som dal sklo. Sklo, ale tak to bola tabuľa. To je... Nie, tak to bude... No, toto, sklenený panel, dobre, to je úplne jedno, nie? Jak sa to volá? Takto to proste dáme. Tak, mne sa toto páči, takže toto
Tam aj takéto okna dáme. Ináč, píšte mi do komentárov, že čo by ste chceli, a ja to tam normálne dám. A dal by som to z tohto strechu a z tohto. No ako väčšinou ste videli v mojich videách. Ja som to vyhodil. Super. Nevyjechal nič, OK. Tak. Dajme sem jednotku. Tak, takto. A potom by som to už len takto zmenšil. Takto nejako. Ohodnoťte, dopozerala až doteraz, no tak ohodnoťte môj dom, ako vyzerá od 1 do 10. Podľa mňa vyzerá úplne hrozne. Ale tak dobre, dá sa. Ale môže vyzerať aj oveľa lepšie normálny dom. No a ešte, aby to tak vyzeralo, tak na okrasu, aby to tu nebolo úplne prázdne, už končíme. Čo som si sem zobral Envilku. Tak dáme si sem postiel a dám si sem, je toto, hnedý strojka, ja som tak dlho nehral Minecraft. Kompostér. Dobre. Aký farby si dám dať postiel? My som si dal nádhernú červenú postiel, potom, no jasné, že toto nie je, takže to je čo, vyrábací stôl? Neviem, toto asi nenájdem, čo? Jak sa povie crafting table po slovensky? Jak sa povie crafting table po slovensky? To je pracovný stôl. A dáme sem pec. Potom sem dáme kovadlina, sa to povie inak, to je skvelé, čo som to mal. Nákova. Dobre, nákova. Dobre, to by som tam ani nedal, dobrý. OK, takže by som si sem dal takto, že toto je tak. Ja si strašne milím tie tlačítka. Dobre, toto by som dal sem, toto by som dal sem. Takto. Ešte niekoho, keby tu chcel prespať. A ešte by som málo zabudol skoro. To osvietím. Tak. No, a ja sa s vami asi rozlúčim. S týmto mojim domom. Že vyzerá takto nejako, to vnútri. Tak, čaute.